Dobré ránko z rádia, rok je 6.44. Takáto správa nám dorazila na WhatsApp. Roman napísal, že čaute, nezazdielali by ste nám túto rokovú pecku? No, Roman, normálne my to nerobíme, ale keďže to je hokejová téma, tak urobíme výnimku. Kapela sa volá Jazero a song Majstri sveta, keďže svetový šampionát je v plnom prúde a je tam aj výborný text, pre nás chlapov ideálny, lebo sú tam spomenutí najlepší športovci novodobej éry v rámci Slovenska a hokejisti k ním jednoznačne patria, tak si dáme takú malú ochutnávku. Ole, každý jeden zápas, sledujem s tiketou, keď sa šťastie unaví, ole, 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 ten gól tam isto padne. Kto nestaví na naše SA, zbytočne čas mrhá, lenže Sagan spadol z bicíla a dlhová zastruhá. Od Göteborgu 2002 nezaznela veta, naši dali gól! Sme majstri sveta! Sme majstri sveta! Chalani Jazero, ole, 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 verím tomu, že toto sa po tých 22 rokoch vyplní. Kiež by sme takto kričali aj v nedeľu večer 26. maja, vtedy sa hrá hokejové finále v pražskej O2 Arene, ale k tomu ešte vedie dlhá cesta. Však o pol hoďku, respektíve o hoďku si povieme viac o šampionáte v hokejovom štúdiu. Chlapcom z kapely Jazero posielame Dire Straits a Sultani Swing. Chalani, mne sa to veľmi páči. Tak ole, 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 verím tomu, že sa naplní vaša prognoza, že budeme tí majstri sveta. Séruste.